Kompletne nadštandardne zrekonštruovaný trojizbový tieľový byt sa nachádza v centre mesta na ulici Emer Štefánika. Byt má výbornú dostupnosť, v jeho blízkosti sa nachádzajú škola, nemocnica, obchody, škôlka, úrady a veľké verejné parkovisko. V byte sú kompletne prerobené rozvody. Elektrina s 3 fázami, voda, plyn, odpad, internet s optikou, bezpečnostné dvere, farebný videovrátnik, sádrokartónové podhľady, vlastný satelít, kuchynská linka so stávanými spotrebičmi. Interiér bytu je zariadený na mieru firmou Brick. Rekonštrukcia bola ukončená v roku 2014. K bytu prináležia 2 murované pivnice. Obytný dom je po kompletnej rekonštrukcii zateplený s novou fasádou, po výmene stupačiek a so zrekonštruovaným vchodom. Cena bytu je vrátane kompletného zariadenia. Cena trojizbového tehlového bytu je 82 000 eur.